Čo vidím, čo počujem je séria podcastov Divadla Spoza voza, ktorých témou je mapovanie životných úskalí slabozrakých a nevidiacich ľudí na Slovensku. V jednom veľkom meste, ktoré žilo vodne i v noci, stála nejedna základná škola plná veselých, odvážnych, ale aj bojazlivých detí. Jednu školu však navštevovali aj nevidiace a slabozraké deti. Ich zastúpenie však bolo v menšom počte. Bol slnečný deň a 8-ročné nevidiace deti Jana a Mária sa hrali s hračkami, zatiaľ čo vidiaci Jakub ich sledoval z diaľky. Čo to robíte vy dve? Hráte sa na slepé myši? Nie, hráme sa na dobrodruhov. Mária je morská víla a ja som kapitánka lode. Áno, a teraz sa plavíme po oceáne plnom pokladov. Poklady? Ako chcete nájsť poklad, keď nič nevidíte? Vy ste naozaj tupé baby. Môžeme počuť a cítiť veci, Jakub. Predstavivosť môže byť silnejšia než tvoj zrak, vieš? A niekedy aj to, čo nevidíš, môže byť oveľa cennejšie. Janka, myslíš si, že Jakub nás má rád? Neviem, Majka, ale keď tak rozmýšľam, možno nevie, ako sa k nám správať. Chápem, ale nemusí nás hneď zosmiešniť. Nie je to od neho pekné. Od toho incidentu sa Jakub dievčatám radšej vyhýbal. Kdekoľvek ich stretol, radšej odvrátil zrak a tváril sa, že ich nevidí. Prešlo niekoľko dní a on sa znova pokúšal, a teraz hlavne pred kamarátmi, urobiť si srandu z Jany a Márie práve vtedy, keď sa hrali na školskom dvore. Ideš! Pohni si! Ukáž jej to! Hej, slepane, ako vôbec vidíte, kam idete? Alebo chodíte naslepo? Ukázal si im to, ešte im povedz. Počuli ste? Hovorí sa, že nevidiace deti nikdy nevyhrajú v žiadnej súťaži. Jakub, prestaň, to nie je vtipné. Áno, presne. Každý z nás sa môže hrať, ako sa mu len zachce. Tak sa poďme hrať na naháňačku. Stavím sa, že vyhrám. Alebo skúste uhádnuť, akú mám farbu trička. Jakub, naozaj. To, že robíme niečo inak, neznamená, že sme menej cenní. Snáď to raz pochopíš. A na farbe trička nezáleží. Nosi, čo len chceš. Ja neviem ani, akú farbu mám na sebe a je mi to jedno. Poďme radšej preč. Kašleme na teba. Poďme radšej preč, to je ľúto. Hej, dole. No vymysli niečo. On je mäkký. No nebuď taký vystrašený. Babi, prepáčte, ja som len žartoval, lebo som chcel zapadnúť do partie. Jakub, žarty môžu tiež zraniť. No, ako by si sa cítil ty, keby sa ti niekto smial kvôli niečomu, čo nemôže zmeniť? Máte pravdu. Chcem sa vám ospravedlniť. Neuvedomil som si, ako sa vás to môže dotknúť. A to len preto, aby som sa ukázal pred partiou. To zrejme nie je dobré. Jakub, kúbko jeden. Mohol by som sa s vami hrať? No tak dobre. Ale musíš nám slúbiť, že už nikdy k nám nebudeš taký zlý. Dobre, babi, sľubujem. Vítame ťa v našom dobrodružnom tíme. A tak Janka, 8-ročná kapitánka lode, prijala na palubu chalanskú posilu menom Jakub. Bol prvým človekom, ktorý dohliadal na chod celej lode. Kapitánke, ale aj morskej víle vždy pomáhal vyriešiť všakovaké úlohy. Z našich troch postav sa stali rovnocenní kamaráti, ktorí prekonávajú nielen prekážky na lodi, ale aj tie životné. Jakub si uvedomil, že posmievaním sa ostatným ľuďom neukáže svoju veľkosť. A tak čierno-čiernu tmu zmenil na svetlo.
Počúvali ste podcasty o živote slabozrakých a nevidiacich ľudí, ktoré vytvorilo divadlo Spoza voza v rámci projektu Čo vidím, čo počujem. Projekt je realizovaný s finančnou podporou Ministerstva kultúry Slovenskej republiky.